Zinoshine alebo slnečný vitamín. Určite už tušíte, o aký vitamín ide, keďže priamo zo slnka sa nám tvorí, alebo slnko je zdrojom veľmi dôležitého vitamínu, a to vitamínu D. Tento vitamín, ak by sme si ich zoradili nejako pod seba, tak z pohľadu imunity je určite najdôležitejší alebo jeden z najdôležitejších vitamínov pre náš organizmus. Sú v podstate tri. Ten prvý je zo stravy, druhý je už podľa toho názvu zo slnka a ten tretí je cez doplnky výživy. Ak pôjdeme od začiatku, od toho prvého spôsobu, to znamená zo stravy, tak zároveň hneď k tomu doplním informáciu, že zo stravy sa to podarí získať tak, aby sme mali naplnenú tú hladinu dostatočnú vitamínu D len menej ako 1% ľudí. Tým pádom musíme hľadať ďalšie riešenia a tým najbežnejším a častokrát bohužiaľ aj na to, na čo sa ľudia spoliehajú, je naše slnko. No, lenže tam je niekoľko ale, a to tým, že sme my konkrétne teda v takej zemepisnej šírke, kde už to slniečko na nás nesvieti pod tým správnym uhlom a dostatočne dlhé obdobie, aby sme z neho dokázali vyťažiť to, čo potrebujeme. Aj keď stačí byť na slnku, ak je ten správny sklon 15-30 minút denne, teda ale odhalený, nie oblečený samozrejme, tak aby to nasalo dostatočnú kapacitu vitamínu D, tak napriek tomu tie možnosti, kedy sa toto dá, sú v našich zemepisných šírkach len niekedy od období zhruba do 20. mája do konca septembra. Jeden figel, ktorý môžete aj v praxi využiť a vyskúšať si ho, teraz už síce bude zbytočný, ale možno najbližšie leto, je ten, že to, že prijímate vitamín D zo slnečných lúčov, viete tak, že keď sa postavíte a svieti slniečko, tak dĺžka vášho tieňa by nemala byť väčšia alebo dlhšia, ako je vaša výška. Čiže ja, ak mám 180 cm, tak ak môj tieň prekročí 180 cm 2 metre, tak už viem, že ten vitamín do seba nedostávam. No a teda tým tretím zdrojom, ktorý je, tak sú práve doplnky. A už dnes si môžeme povedať, že v troch z tej rôznej škály doplnkov sa nachádza vitamín D v doplnkoch od Zinzina, a to konkrétne v Balance Oile, a v Xtende a takisto aj v Protecte, ktorý teda viete, že podporuje našu vrodenú imunitu. Stále ale to môže byť málo, hlavne za predpokladu, že potrebujeme ešte doplňať tú hladinu vitamínu D do seba, a práve preto, alebo aj preto, že nám ide jeseň a tie slnečné lúče už neabsorbujeme, tak spoločnosť Zinzino prišla na trh s novinkou, ktorou je vyslovene vitamín D a doplnený o veľmi dôležitý ďalší vitamín, respektíve minerál, ktorým je magnézium alebo horčík, zase veľmi dôležitý na podporu odbúravania únavy, fyzickej záťaže, pre športovcov, po športovom výkone a tak ďalej. Kliknite na odber a takisto na zvonček, aby ste aj toto video nezmeškali, a ešte vám chcem povedať to, že v popise tohto videa nájdete komplexné, úžasné video práve na vitamín D od jednej skvelej výživárky z Českej republiky. Ďakujem a buďte zdraví.